ジョーって肩書きはそんなに軽いもんじゃないでしょ。みんな入ってこう。なめんじゃないわよ。してもダメよ. Zdravím všetkých pôžitkárov, milovníkov anime a všetkého s tým spojeného. V dnešnom videu si urobíme unboxing jednej veľmi obdarenej zástupkyne z veľmi populárneho, ale starého anime Bleach. A nie je to nikto iný ako Matsumoto Rangiku. Tu ju máme. Švýcar musí byť. No, tu si nedali veľmi na slovenskej colnici záležať. Prelabili to jedným takým maličkým kúskom. Máme krabicu, nič svetoborné, ale štandardné, kompaktné, je veľmi malá, takže to sa víta. Miesto na krabici sa míňa, takže čím menšia, tým lepšia. Samozrejme, poďme si otvoriť aj túto krabicu. Si budeme musieť dať pozor aj na kovové drôtiky, ktoré sú ako poistka. To sa len tak nevidí. Väčšinou sú tieto kovové drôty používané pri väčších figurkách, ktoré by sa náhodou mohli po ceste otvoriť. Tu je to troška, by som povedal, zbytočné, ale nič, popasujeme sa s tým. Teda, že každý drôtik bol z inej strany točený. Dobre. Tak nič. Rozpadol sa. Tieto drôty, to je cipka. Dovidenia. Budeme si musieť obrezať troška pásky. Ešte kocka polyesterová pod tým pre každý prípad. No, to by sme mali. Dosť ťažko sa k nej dobiť. No, tu je v plnej kráse. Prichádza v jednom kuse. Samozrejme má nejaké bezpečnostné obaly na svojej šatke a na kúskoch svojho meča. Máme ešte nejakú vzadu.
som malý. Rangiku bola objednaná za Miami skoro instantne, keď bola dostupná. Mali sme už Gina a oni proste musia byť spolu. Kto videl Bleach, tak vie, kto nie, asi jeho smola, ale každopádne oni dva sa už poznajú od detstva a tak ďalej, takže musia byť spolu. Zachytili v póze Rangiku esenciu samotného Bleachu a to, o čom je. Nadprirodzený boj s mečmi, samurajmi, posmrtný život a zlí duchovia. Pekne nám išla aj dosady Kuyoruichi v podstate, aj keď není technicky z Arankarárky, ale tak neviem, kto sa má vyznať v tých megahouseovských tých spôsoboch, ako to oni vlastne dávajú dosady. Človek by povedal, že sú v rovnakej a pritom jedna je GAL, jedna je GM, ďalšia je GM a konkrétna arka, proste ťažko povedať. Ale vyzerajú podobne. Matsumoto Rangiku. Verzia Arankar Hen alebo Arankar Arc od firmy Megahouse z klasifikácie GM. Výška 24 cm, hĺbka 16 cm, šírka 20 cm, váha 613 gramov, materiál ABS a PVC. Póza pri Rangiku by som povedal, že je čistá klasika, tvár má ten správny výraz, vlasy má veľmi dobre vytvarované, dynamicky, farebné odtiene sú presne tak, ako by mali byť. Rangiku pri póze tejto figurky tasí svoj meč v druhej forme, čo sa volá Shikai. Jej meč sa volá Haineko, čo je v podstate v preklade popolná mačka. Je veľmi chytro zapracovaná do samotného kimona Rangiku. Pôsobí, ako by ju obklopoval popol z tej uvoľnenej formy meča a myslím si, že lepšie sa to ani zachytiť nedá. Nemôže chýbať na tvári znamienko krásy, reťazka, ktorá sa stráca v bujnom poprsi a nikto nevie, kde končí, alebo respektíve niektorí tušia, teórie mám aj ja. To si nechám pre seba. Spracovanie podstavca vo forme rozpadnutej budovy je spôsob, ktorý by som privítal minimálne ako tú najhoršiu možnosť, lebo nikto nemá rád obyčajný kruh, ideálne ešte s nejakou krikľavou farbou, ktorá sa nehodí absolútne k postave. A ja som na tieto veci veľmi haklivý, takže takto som veľmi spokojný. Každý zástupca v Bleach v podstate nosí okolo svojej ruky špeciálnu pásku s odznakom, že sú zástupcovia, aby bolo vidno z akej divízie a tak ďalej. Matsumoto ho nosí za opaskom zviazaný, pravdepodobne nie je štýl, nosí to na rukáve. Môžeme na ňom vidieť pre lajkov plusko, ale pre tých, čo vedia, je to znak desiatky, japonský, a pod ním majú symbol svojej divízie, čož je narcis. Pre ňu ako taký chodiaci narcis sa to celkom hodí, ale Toshiro by som povedal, že je troška opak ako kapitán, ale majú spolu dobrú dynamiku a vtipné scénky. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte si odber. Pokiaľ sa vám nepáčilo, kľudne dajte dislike. Konštruktívna kritika dole v komentároch vždy poteší. Nepoteší? Lepšie, keď nie je niečo kritizovať. Každopádne ďakujem, že ste to vydržali až do konca a prajem vám pekný zvyšok dňa. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Vychutnávajte a užívajte.撤収